75% ľudí ide do vyjednávania s tým, že si myslia, že sú menej. Ja si myslím, že vyjednávanie je ďalšia veľká vec v biznise. Vyjednávate stále s dodávateľom, odberateľom, podriadeným, nadriadeným. Mnohokrát ide vyjednávať človek sám. Keď počujem, že rozprávame o tom, že vyjednáme v tímoch, tak si už poviem, wow, to sme už celkom akože dobre. Tam naozaj, ak máš tú techniku dobre zvládnutú, tak tu sa kľudne môžeme baviť, že o milión. Policajní krízoví vyjednávači si vedú určitú štatistiku, ako sú úspešní. Táto štatistika vykazuje čísla niekde na úrovni 97% úspešnosti pri nasadení. Toto sú všetko veci, ktoré jednoducho si myslím, že v tom biznise sa výrazne podceňujú. Ako to v živote chodí, tak v podstate sa ukázalo aj v tejto chvíli, že tie začiatky a tie štarty sú ako keby najťažšie, najnáročnejšie. A aj toto je môj prvý podcast, na ktorom sa nachádzam bez moderátora. A zobral som si slovo, keďže Milan je skromný človek. A tento podcast bude vedený vo formáte, ktorý nie je celkom tradičný, bez moderátora a len za účasti dvoch ľudí. A jedným z týchto ľudí je Milan Murcko, ex-CEO, ex-šéf YIT, v súčasnej dobe Milan strategický konzultant a mentor. Moje meno je Mário Bajs, som bývalý krízový policajný vyjednávač a v súčasnej dobe sa venujem profesionálnemu vyjednávaniu. Vítajte. Vítajte. Som si istý, že zažijete naozaj fúziu dvoch know-how, jedného manažerského, druhého vyjednávačského, ktorá nie je úplne bežná speciálne v biznis praxi. Prečo by ste si mali vypočuť práve nás dvoch a prečo až do konca, tak to sám celkom neviem a uvidíme to na konci, ak nám to bude dávať zmysel, ale s tým, s čím prichádzame, je v podstate špecifické spojenie, prečo človek ako je Milan Murcko si sadne a bude sa rozprávať s človekom ako je Mário Bajs. Ako som spomínal, som bývalý policajný krízový vyjednávač, kde som robil 24 rokov a Milan je veľký šéf veľkých korporátnej spoločnosti, stavebnej spoločnosti. A čo takíto dvaja ľudia môžu priniesť, čo môže byť výsledkom takejto debaty, na to sa poďme pozrieť a poďme sa rozprávať o vyjednávaní vo veľkom biznise, vo veľkých veciach, tam, kde ide o veľké milióny, tam, kde ide o veľké straty, tam, kde ide o straty statusov, vzťahov, kontraktov, dohôd, biznisov. A celé ako to vzniklo, s Milanom som sa spoznal pred zhruba 2 rokmi a spoznali sme sa v kontexte vyjednávania a začali sme sa rozprávať. A ako sme sa rozprávali, tak postupne sme zistili, že nepotrebujeme mať ani žiadny strategický zámer, rámec a vieme sa rozprávať tak dlho, že sme si museli za každým dávať pozor a čas na hodinky a na nasledujúce naše meetingy a potom sme si povedali, tak poďme sa porozprávať aj pred kamerou, pred mikrofónom. Ja spomínam si samozrejme takisto na tie naše rozhovory a mňa sa veľa ľudí pýta, že môžeš robiť čokoľvek, riadil si veľkú firmu, naozaj máš ten background manažerský veľmi dobrý. Prečo si vybral práve vyjednávanie? A ja si myslím, že vyjednávanie je ďalšia veľká vec v biznise, pretože po tých všetkých mentoringoch, coachingoch a tak ďalej prichádza ďalšia disciplína, ktorá má priamy dopad na to, ako človek je schopný úspešne riadiť tým ľudí, firmu, vzťahy s dodávateľmi, odberateľmi a tak ďalej. A po tých prvých našich kontaktoch ja som si uvedomil, že napriek tomu, že celý život vyjednávam, tak neviem dosť o tom, že ako to celé funguje. A keď sme sa my dvaja spolu rozprávali, si hovorím, však to je akože normálna metodológia, ktorá je vymyslená, otestovaná v policajnej praxi a pri tom dennodennom biznise naozaj každý mi dá za pravdu, že vyjednávate stále s dodávateľom, odberateľom, podriadeným, nadriadeným, vyjednávate o zdroje, o pozornosť, o čokoľvek. A
ak viete, čo robíte, tak samozrejme môžete si vytvoriť konkurenčnú výhodu, či už personálnu, to znamená takú, že budete úspešnejší v tom biznise v rámci firmy, alebo potom vzťahovú a samozrejme dokážete kumulovať ďalšie a ďalšie vzťahy do toho úspechu firmy ako takej. Čiže pre mňa je až prekvapujúce, ako biznis mohol doteraz fungovať bez toho, aby vedel si systematicky zlepšovať tie zručnosti. Hej, že to je viac menej pokus omyl. Takisto ako, 95% manažérov nikdy neštudovalo management, nevie proste, čo sa týka psychológie osobnosti, behaviorálnej psychológie, veci, dynamika tímu a tak ďalej, motivácia. Vieš, zrazu si dobrý, stavný inžinier, tak z teba urobia manažéra a ty sa učíš pokus omyl a nejakým spôsobom sa zlepšuješ. Milan, koľko to vyjde takú firmu, ako bola napríklad teraz spoločnosť v IT, tak ja počúvam, že vravíš pokus omyl. Koľko je tých omylov? Koľko to stojí tú firmu? No, veľa, akože naozaj, ak by som to mal dobre, no. vyčísliť, tak to sú veľké peniaze, pretože každé jedno úspešné alebo neúspešné vyjednávanie robí rozdiel na tzv. Bottom line impact, to znamená na tom profite. Hej. Zober si, že sú malé vyjednávania, na ktorých veľmi záleží, lebo to je firemná kultúra napríklad, ako sa zadávajú úlohy, ako sa prijímajú a tak ďalej, čo na čom stojí úspech firmy. A potom sú vyjednávania, kde riešiš, obchod, keď sa predávala, kupuje firma, alebo kupuje pozemok, napríklad v mojom prípade, a to sú desiatky miliónov. Hej. A tam naozaj, ak máš tú techniku dobre zvládnutú, tak to sa kľudne môžeme baviť, že o miliónoch. Jasné. Medzi nami je šťastie rozdiel aj ten, že pokiaľ ja teda mám tie skúsenosti hlavne z tej československej školy, tak v tvojom prípade rozprávame o medzinárodných dohodách, kontraktov, o medzinárodných vyjednávaniach. Registruješ nejaký rozdiel v rámci vyjednávania v Česku, Slovensku a v rámci vyjednávania napríklad v Škandinávii? Ten rozdiel, ktorý ja evidujem, vychádza z národnej kultúry. Samozrejme, že Škandinávci majú iný spôsob vyjednávania, taký menej silový, ako máme my. Tým, že tá spoločnosť tam funguje na iných princípoch, tak oveľa viacej dôrazu dávajú na to, aby počúvali a pochopili. Hej. Kdežto my z tej rakúsko-uhorskej kultúry máme to, že proste herr doktor profesor vie najlepšie, lebo on je najvyššie postavený a je to človek v miestnosti, ktorý má najvyšší plat, tak keď on povie, tak to je tak. Hej. Kdežto ja, keď som začínal, povedzme, s tými Škandinávcami, tak niekedy to bolo až bolestivé, že neustále sa uisťovali, že ťa dobre rozumejú. Hej. Wow. V podstate toto je tá jedna z nosných filozofií. Jedna vec je počúvať, druhá je vnímať a tretia je skutočne porozumieť, pochopiť tomu, čo vraví tvoj komunikačný partner. A je úžasné, že vieme, že existujú takíto ľudia, takéto školy. Vieme, že škandinávska škola je postavená na mierne inej metodológii ako škola vychádzajúca, alebo školský vzorec, školská metodológia v rámci slovenského prostredia. Aký máš ty na to názor? Rýchle áno, rýchle nie vo vyjednávaní, rýchle odpovede, ktoré v škole sú inak dobre hodnotené, lebo veď kto mi prvý povie, koľko je 664 x 726, ten dostane jednotku a vystrelí ruka malého Janka a ten povie 28 636, Janko nie je zlé, ďalší, a veľa ľudí ide na náhodu, na rýchlosť. Aký máš názor na to, keď sa do vyjednávania vkladá rýchlosť, náhoda, šťastie? No je to presne to, čo hovoríš. Potom je to vyjednávanie o náhode a o šťastí.
A nie je to systémový prístup k tomu, kedy ty máš kontrolu nad tým, čo sa deje. Hej, že častokrát ten problém práve je o tej náhode, že poďme, skúsime, uvidíme, urobíme najlepšie, čo vieme urobiť, lenže to môže byť ďaleko za tým potenciálom, ktorý tam je. Vieš, ja stále som aj svojim kolegom dlhé roky hovorím, že zlyhanie v príprave je príprava na zlyhanie. To jednoducho tak je, pretože ak tú prípravu nedáš podrobne, tak jednoducho chýbajú ti v tom puzzle niektoré elementy, ktoré ti nedajú kompletný rámec a ty potom ten obrázok vieš prečítať, ale nemusíš ho prečítať správne. Ak sa ma niekto opýta, aké sú tie najzásadnejšie sabotéry, prekážky vo vyjednávaní, tak poviem, že jedna z nich je práve absencia prípravy, respektíve zlá príprava. A s takým úsmevom, jemným úsmevom a tvári vravím, že slovenská príprava je pred Bratislavou niekde na zelenči, tak ako dnes. Tak správame to tak ako minule, správame to tak ako naposledy, zatlačíme, uvidíme. A s akou prípravou si sa stretával ty v rámci tvojich komunikačných partnerov, ktorí prichádzali na vyjednávanie s tebou? Ako rôzni partneri to brali rôzne, ale určite tá hĺbka tej prípravy nebola dostatočná podľa môjho názoru snáď ani v jednom prípade. Hej, to nebolo o tom, že idem vyjednávať niekde, tak si pozriem profil toho človeka na sociálnych sieťach, marketing mi urobí nejaký súhrn, pozriem si články, pozriem si rôzne veci, ktoré môžu mať veľmi dôležitý impact. Ja keď napríklad viem o danom človeku, že je vegetarián, tak nebudem vtipkovať o stejkoch, lebo to asi nebude pripadať. Alebo ukončiť dobrú dohodu v steakhouse. Napríklad. Hej. Čiže ja si myslím, že tá príprava ani kolegov a v podstate ani tá naša nebola tak dobrá, ako mohla byť a zbytočne sme tam trátili potom na tej finálnej dohode, na tej dohode, ktorú sme potom podpisovali. Ak sa rozprávame o tých stratách, že zbytočne sme tam niečo strácali, čo ty myslíš? No, išlo o peniaze. Išlo o peniaze jednoznačne, išlo o peniaze, čo teda v biznise nie je zanedbateľná vec, lebo o tom to celé je, aj keď samozrejme nie je len. Jasne. Ale častokrát tie straty boli aj také, že nie nevyhnutné, hej, že ja neviem, zanašalo nás to do slepých uličiek, pretože sme si naozaj niečo nenaštudovali, čo sme mali. Ja teraz, keď my už nejaký čas spolu robíme a snažím sa naozaj aj tú knihu tvoju som 3-krát prečítal a snažím sa tam hľadať veci, že naozaj tá hĺbka prípravy je podľa mňa že nosná vec. Ja si myslím, že keď s niekým ideš vyjednávať, ty musíš poznať jeho biznis lepšie, ako ho pozná on sám. Perfektné. Jednoducho, ak ho nepoznáš, strieľaš do krovia a dúfaš, že niečo trafíš. Ja veľakrát vravím, že toho komunikačného partnera doslova sprevádzame v jeho svete, aby dokázal vidieť to, čo doteraz ešte veľakrát nevidel. To je tá známa štvorčlenka, vieme, čo nevieme, nevieme, čo vieme a nevieme, čo nevieme. A našou úlohou ako vyjednávačov, profesionálnych vyjednávačov je vysprevádzať partnera aj v jeho svete, bez toho, aby si to nejakým zásadným spôsobom uvedomoval, s tým, že na konci dňa je on neskutočne spokojný. Takže je to asi v súlade s tým, čo vravíš, ak tomu dobre rozumiem. Určite áno. Ja poviem príklad, hej, že zober si, že príde stavebná firma a ponúka ti ako developerovi dodávku, ktorá bude stať 2 milióny eur. Hej. Každý developer, jasné, že to on chce zľavu a tak ďalej. A ty keď si naozaj pripravený dobre a poznáš logiku developera, tak vieš, že čo znamená preňho peniaze v čase. To znamená, že ja neviem, skrátenie doby výstavby. Kľudne pre developera v nejakom priemerne veľkom projekte môže znamenať, ja neviem, 100 000 mesačne. Čiže namiesto toho, aby ty si mu dal zľavu 200 000, povieš, že mu skrátiš dobu výstavby o 4 mesiace a on to od teba zoberie. Čiže ty máš maržu
a on má to, čo chcel. Čiže hľadáme tam ten prienik na win-win. Nie to, že ešte, ako to býva v tom našom biznise, že ešte zastruhaj ceruzku a oprav tú cenu. Toto sa mi veľmi páčilo. To bol jeden z našich prvých rozhovorov a sú určité vety, ktoré si zapamätáme na celý život a keď sme sa rozprávali o tom, že ako zvyknú vyjednávať tí mocní, tie veľké korporáty a ty si mi tedy povedal niečo v tom zmysle o zastrúhaní. Je to majú o zastrúhaní ceruzky. Prvé kolo, druhé kolo, v treťom zastrúhaj ceruzku a v štvrtom máme. A my mnohokrát nevyjednávame, len nejakým spôsobom tendrujeme a to je ten rozdiel. To je ten rozdiel, ako môžem neprejesť svoju výhodu a ako môžem mať to ešte o mnoho viac, keď to nie je len o strúhanie ceruzky, ale keď to je o tej kvalitnej sociálnej interakcii, komunikácii a teda až vyjednávaní. Tá komunikácia je mimochodom veľmi dôležitá, pretože častokrát v tom biznise, keď robíme tie dohody, tak je tam príliš veľa transakčností. Hej. Ja ti niečo predávam, ty mi niečo platíš, nakoniec sa nejak dohodneme, niečo zostane na papieri, ale niečo zostane v hlave. Niečo si ja myslím o tebe, niečo si ty myslíš o mne a špeciálne v prípadoch, kedy robíš dohodu, že ty si môj dodávateľ. Hej. My začíname len ako keby tú spoluprácu a už na začiatku ty si ma stlačil na cene, ja som nekomfortný, bojím sa, či vôbec dosiahnem nulu. Hej, že ako môže fungovať takýto vzťah? Hej, že vlastne tu častokrát aj ty vo svojej knihe píšeš o reputačnom kapitáli, čo to bola ďalšia vec, ktorá veľmi vo mne zarezonovala, že reputačný kapitál, pretože som si to hneď premietol tých x, a to bolo naozaj že veľa jednaní, že aké dôležité je vybudovať pri tom vyjednávaní reputačný kapitál, pretože možno aj na tom prvom díle ty nedosiahneš to, čo si chcel. Ale za pár rokov dosiahneš mnohonásobne viac ako tým prvým dílom, ak by si ho maximalizoval a tlačil do nejakých extrémností. Áno, presne tak. Pracujeme s nejakým reputačným kapitálom, s reputačným rizikom, s reputačnou stratou. Ja to zvyknem niekedy tak nazvať, že je to v podstate taká komora, taká špajza, ktorú si otvoríme a postupne si ju naplňame nejakými kvalitnými ingredienciami. A to nemusí byť na konci, na tom začiatku ten dobrý výsledok dobrého jedla, ale práve to môže byť múka, sol, cukor, zemiaky. A nech to postupne vyplní tá špajza, tá komora a na konci môže spraviť jednu krásnu veľkú hostinu. Ale celé to má zmysel. Zbierať ten kapitál, naplňať tú špajzu, naplňať tú komoru. A ja mám niekedy pocit, Milan, že v podstate ako keby, a to som taký provokatívny, mnoho ľudí nevie, nepozná ten rozdiel medzi transakčným vyjednávaním a strategickým vyjednávaním, udržateľným. Ako to ty vidíš, ako dlhoročný odborník priamo na tej praktickej úrovni. Vidia ľudia ten rozdiel medzi transakciou a strategicky udržateľným nejakým kontraktom, dohodou? Rôzni ľudia na to samozrejme pozerajú rôznym spôsobom. Niektorí sú príliš strategickí, iní sú zase príliš vzťahoví. Myslím si, že aj jedno, aj druhé vo svojich extrémoch nie je to najlepšie, čo by mohlo byť. Stále je to ten mix toho aj toho, aby si dosiahol to optimum. Aspoň z tej mojej praxe to tak vyplýva a máš ľudí naozaj, ktorí sú vysokoracionálni, ktorí presne vedia, čo chcú, presne vedia zrátať veci, ale ja im častokrát hovorím, že nie všetko, čo sa dá zrátať, je dôležité. A nie všetko, čo je dôležité, sa dá zrátať. Oni sú vysokoracionálni. Oni chcú urobiť maximum pre tú firmu, ale nemajú ten emočný kvocent tam, kde by ho potrebovali mať, aby našli ten balans medzi tým strategickým a vzťahovým. Že sú príliš, povedzme, na tom strategickom, alebo teda transakčnom by som povedal. Skôr nie strategickom. A to nie je chyba. Častokrát, a to ty dobre vieš, že to vyjednávanie funguje v tímoch. Máš 3 ľudí na jednej strane, 3 ľudí na druhej strane
a to až vtedy začína ten tanec. A toto som ešte šťastný, keď počujem, že to funguje v tímoch, pretože tým, že supportujem rôzne firmy, tak vidím, a teda počujem aj vidím, že mnohokrát ide vyjednávať človek sám. Že keď počujem, že rozprávame o tom, že vyjednáme v tímoch, tak si už poviem, wow, to sme už celkom akože dobre. Ale veľakrát vidím na Slovensku, že človek ide vyjednávať sám. Mnohokrát, ako sme sa rozprávali, doslova vidím, že prišiel nepripravený. Mnohokrát ten človek nemá nejaký iPad, notebook, zápisník, pero. Ako to ty vidíš priamo, teraz keď sa pozrie na ten priebeh vyjednávania, keď odídeme už z tej prípravy, ako na teba pôsobí priebeh vyjednávania v rámci veľkých vyjednávačiek, ktoré si ty zažil? Tam samozrejme, že v tých lepších prípadoch tí ľudia majú svoje roly. Od tej roli takej, že niekto musí držať proste tú pamäť, že čo sa povedalo, kedy sa povedalo, pri akej príležitosti, fakty a tak ďalej. Ty keď si ten hlavný vyjednávač, ako ste to mali v policajnom zbore, tak jednoducho nemôžeš vnímať toho partnera, naozaj mozog ti ide na 100% a popri tom si aj robiť poznámky, že to je vyrušujúce. Čiže samozrejme nejaký človek má jednu rolu a druhý inú a tak ďalej, že stále vlastne ten tím je komponovaný tak, aby všetko, čo potrebujeme na tom jednaní mať pokryté, aby bolo pokryté. A teraz hovorím o veľkých vyjednávaniach, lebo tie malé, menšie, bežné vyjednávanie typu, ja neviem, dodávka materiálu, to prebieha face to face, ale pri tých väčších vyjednávaniach to už je samozrejme oveľa komplexnejšie a máš tam právnika, máš tam obyčajne človeka, ktorý rozumie financiám, transakciám, ktorý dokáže dizajnovať tie díly ekonomicky aj právne. A potom máš tam toho lídra, ktorý vlastne to celé ako keby vedie. Áno, rozdelenie tých rolí vo vyjednávaní, ako sa aj ty spomínal, aj my v policajnom krízovom vyjednávaní sme mali tie role celkom presne, exaktne dané, takisto aj zastupiteľnosť, výmena a toto všetko bolo stovkykrát trénované. Aký je tvoj názor na tréning vyjednávania v rámci slovenských firiem a teda následne aj teda prípravy a toho majstrovstva v tomto kontexte? To je to, že vlastne môžeš začať, ale nikdy nedovidíš nakoniec. Že je to neustály proces zdokonalovania sa, robenia chýb, učenia sa a následovného ďalšieho zdokonalovania, skúšania, testovania, pretože môžeš si prečítať 100 kníh, z toho možno budeš mať nejaký prehľad, ale len tá prax ťa učí, že kedy naozaj to ticho má svoju silu, ako položiť otázku, ako ju formulovať, ako proste nechať partnera vyniknúť a tak ďalej. Čiže toto sú všetko veci, ktoré jednoducho si myslím, že v tom biznise sa výrazne podceňujú. Lebo tréning vyjednávania, ako predtým, než som poznal teba, ja som nevedel o tom, že vôbec niečo také existuje. Som vedel, že OK, je to dôležité, viac menej sme sa na to niekedy pripravili, ale z uhla pohľadu naozaj tej tvojej metodologickej striktnosti to nebola príprava. To bolo, že chlapci, dobre, tak v aute sme si povedali, že ty budeš dobrý policajt a zlý a ako naozaj detinské veci z uhla pohľadu toho, čo ty vnímaš pod vyjednávaním. Ale tak ja musím povedať, že Milan je veľmi skromný človek. A keď on to takto povie, tak to vyznie, ako keby prvýkrát v živote počulo vyjednávanie odo mňa. A z mojej strany tá pravda niekde inde. On o tom vyjednávaní vie viacej, ako si možno sám myslí, alebo chce myslieť. Ja sa rád chválim tým, že som skromný. A moja najsilnejšia stránka je skromnosť. A tu si najviac vážim. Ale nikomu o tom nerozprávam. Milan, je určitá štatistika, ktorá vraví niečo o tom v rámci vyjednávania, že 75% ľudí ide do vyjednávania s tým, že si myslia, že sú menej, že majú menšie zdroje, menšiu páku,
menšie nejaké slabšie nástroje. Ale potom je to taká zaujímavosť, potom je tu nejaká firma, napríklad VIT, kde si bol šéf, ktorá je veľmi známa, exponovaná, kvalitná, mnoho ľudí by s ňou zrejme chcelo spolupracovať. Ako ste to mali vy v rámci toho štatistiky, ktorá vraví, že 75% ľudí si myslia, že sú niečo menej, 20% si myslia, že sú niečo viac, že majú prostriedky, silu, moc, páku a iba zhruba 5% si myslí, že sme nejaká rovina, že ten môj komunikačný partner, vyjednávací partner je zhruba tam, kde som ja. Ako to tebe znie táto štatistika? Kde sa tam vidíš? Myslím si, že plus, minus, ako to zhruba zodpovedá aj mojej skúsenosti. Čo sa týka tej pozície v tom vyjednávaní, tak áno, veľa ľudí si myslí o sebe menej, ako v skutočnosti by malo a mohlo. Samozrejme, v drvivej väčšine prípadov je to zlé, nie je to dobré, lebo zaostávajú potom za tým potenciálom, ktorý by mohli dosiahnuť. Častokrát to vyplýva aj z tej našej národnej kultúry. My sme proste ľudia, ktorí sa nevedia predať. Doslova to ego častokrát je potlačené, ale to vychádza aj z výchovy, hej? Lebo si zober, ako sme boli vychovávaní, nevyskakuj, dostaneš po hlave. To si neváži málo, nezaslúži si viac, tak. Starší sa neodvráva. Presne tak. A potom sa čuduje, že tí ľudia nemajú sebavedomie, keď prídu do praxe. Je to normálna vec. A toto je výsledok. Ako z tých medzinárodných vyjednávaní, ktoré som teda absolvoval, tak vždy som mal naozaj z tých ľudí pocit, že ako keby sú lepšie pripravení, majú vlastne celý ten mindset nastavený naozaj taký, by som povedal, skôr víťazný, dominantný, ako je to bežné na Slovensku. Hej? Nie vždy to bola pravda. Mindsetovej časti a tej mentálnej časti venujem v rámci svojho supportu alebo teda tréningov veľmi veľké množstvo času, pretože sa domnievam, že moje stratégie, nástroje, techniky sú len do takej časti pozície užitočné, kde končí nejakým spôsobom moje mentálne nastavenie, kde dokážem vybuchnúť, skratovať, kde idem do pasce emócií, inštinktov, reflexí typu útok, útek, paralýza, do rýchlych odpovedí. Ty to aj teraz spomínaš, to načrtolo, že je tu nejaký možno vzorec správania, konania, myslenia, cítenia, ktorý vychádza možno až teda z detstva. Veľakrát a ja mám pocit, že ako vravíme vo vyjednávaní, buď slušný, ale nie poslušný a my mnohokrát sme až poslušní. A niečo sa ako keby bojíme. To niečo sú možno nejaké hypotézy, ilúzie, kognitívne skreslenia, ale to niečo sú možno aj nejaká zručnosť z minulosti, skúsenosť a mnohokrát sú to práve tieto. Milan starší sa neodvráva a teraz, ak mi to niekto vravel do nejakých 10-15 rokov, ako ja potom si pôjdem ako 40-ročný pýtať vyšší plat od svojho šéfa, ktorý má možno 38 rokov, ale v mojom mozgu aj ten človek, ani sa tak nejedná o ten fyzický vek, ale je to nejaká autorita, asi nejaký starší. Pozri sa, celé detstvo, ako si ho ja pamätám a verím, že ty a všetci poslucháči, nie je nič iné, len výcvik poslušnosti. A k submisii. Ako, čo potom chceš čakať v reálnej praxi? Že zrazu bude človek sebavedomý, že teda naozaj nebude mať dominantnú tú submisiu, keď mu to bolo vštepované od tej najmenšej, od detstva, až potom teda prídeš do puberty, tak samozrejme prirodzene rebeluješ, lebo to proste nie je prirodzené ľudskej povahe byť slušný, poslušný a submisívny. Ako sa to potom správa, ak sa nedieje niečo, ako chcem a moje správanie ide cez rebeliu, ako sa to potom správa v tom vyjednávaní, či je to práve to, čo mi dobre slúži, mne aj môjmu komunikačnému partnerovi. To asi viac menej si odpovedal si vlastne otázkou, lebo ten extrém toho, že teda idem do toho opačného extrému, je samozrejme zlý a nebezpečný. Hej.
Tam potom hovoríme o tom, že ideme skôr do toho transakčného vyjednávania a často je to o tom, že ten človek povie, ja nevyjednávam, ja diktujem. Ja diktujem. Chceš? Podpíš. Nechceš? Tam sú dvere. A to je celé vyjednávanie. Lenže keď takto zaobchádzaš so svojimi potenciálnymi partnermi, tak po niekoľkých rokoch sa počet tvojich potenciálnych partnerov, ako hovorí klasik, limitne blíži k nule. Zdá sa, že tá špajza, tá komora, veľa toho asi nemá v tej chvíli. To ma teraz napáda. Jedna z ďalších takých súčastí a prítomnosť pri vyjednávaní je naše ego, ktoré ja rozdielujem na dve časti. Užitočná časť ega, ktorá mi dáva nejaký drive, internú motiváciu, možno aj externú. Chcem to urobiť, musím to urobiť a nejakým spôsobom je užitočná, prínosná. A potom je tu tá druhá časť ega, to je tá neužitočná. No ja ti ukážem, kto som, ja ti poviem, ako to spravíme. Ak nebude po mojom. Čo táto časť ega robí vo vyjednávaní? Aké sú tvoje skúsenosti? Akože doslova, že zabíja díly, ktoré by mohli byť spravené a nie sú spravené. Vieš, lebo toto vlastne presúva ten fokus z rácia do iracionálnej podoby. Hej, to už je o tom, že ja som na teba nahnevaný, lebo jednoducho nepreukazuješ základný rešpekt. A človek potom je to samozrejme veľmi chytlavé a nastúpi na rovnakú túto. Ak nechceš, tak nechceš. Dobre, ďakujem. Podáme si ruky a odchádzame. Čiže práve to ego môže doslova že torpedovať díly, ktoré boli urobiteľné a nikdy sa neuskutočnia. Rád vrajím svojim klientom, ktorí majú celkom výzvu na úrovni práce s tou neužitočnou časťou ega, že vyskúšaj si teraz, poďme simulovať vyjednávanie, kde nebude prítomná táto neužitočná časť ega. A tie výsledky sú ohromné, sú neskutočné, sú merateľné a sú naozaj ohromné. Policajní krízoví vyjednávači v moderných európskych krajinách, ako aj teda aj mimo európskych krajín, napríklad v USA, si vedú určitú štatistiku, napríklad o tom, ako sú úspešní pri nasadení. Táto štatistika vykazuje čísla niekde na úrovni 97% úspešnosti pri nasadení. Krútiš hlavou? To je neuveriteľné, akože to nechápem. Ja som si robil research cez AI, že či to teda pravda je. A hovorím, že to nie je možné. Ako tí chlapi naozaj, že predávajú väzenie. Hej? Lebo to je to, čo ty robíš, keď vyjednávaš s nejakým pachateľom. Najlepšie, čo on môže dosiahnuť, je, že pôjde do väzenia. A napriek tomu takáto vysoká pravdepodobnosť, a toto ma najviac zaujalo. Toto ma zaujalo, že čo by sa dalo dosiahnuť v biznise, ak by si biznis osvojil celú tú metodológiu. Hej? A nebolo by to prvýkrát. Pretože veľmi dôležité techniky, ktoré sa dneska v biznise používajú, boli vyvinuté silovými zložkami vo vojenstve. Celá stratégia je proste z vojenstva. Hej? Sun Tzu a umenie vojny, hej? A pred ním ešte ďalšie, ktoré neboli zdokumentované, celá stratégia jednoducho prišla z vojenstva. Ďalšie techniky, ktoré, používajú americkí mariňáci, after action review alebo debriefing, ako to ty nazývaš vo svojej knihe. To je ďalšia vec, ktorá je nevyhnutná technika na neustále kontinuálne zlepšovanie a učenie sa. Hej, čiže mňa to doslova preto fascinovalo a preto som sa rozhodol, že idem sa tomu venovať hlbšie, pretože cítim tam obrovský potenciál pre ten biznis. Ja si neviem a nechcem nejak dovoliť odhadnúť, že koľko v biznise je úspešných vyjednávania. Otázka je, čo sa môže považovať za úspešné vyjednávanie v biznise, ale po nejakom vzdelávaní sa mám nejakú veľmi hrubú predstavu, že asi čo to je a cítim tam obrovský potenciál. Hej, že to, čo kedysi bol mentoring, potom coaching, ja si myslím, že teraz tá metodológia vyjednávania má
ešte väčší potenciál pre biznis. Štatistiky ďalej vravia napríklad niečo o tom, že priemerný človek, ktorý nie je manažer, nie je líder, nie je nejaký rozhodovač, vyjednáva 6 až 10 krát denne, odkedy sa teda zobudí s pani manželkou, s deťmi, kto odvezie deti do škôlky, čo bude na raňajky, prídeš do práce, aká káva, horkejšia, acidnejšia, kam na obed a tak ďalej, a tak ďalej. A nejaký teda rozhodovač a líder a CEO a konateľ board môže rozhodovať 30-50 krát denne, teda vyjednávať, môže rozhodovať 30-50 krát denne. Ja sa tak nad tým zamýšľam, že čo by bolo iné, kebyže vieme vyjednávať a aké výhody by to prinášalo, aké nevýhody by to prinášalo. A ja sa možno trošku netradične opýtam, aké nevýhody by to prinášalo. Vieš, no, ja si myslím, že tie úrovne toho vyjednávania sú od banálnych, kam pôjdeme na obed, až po strategické, či teda kúpime tú firmu za 124 miliónov, alebo nekúpime. Čiže je tam naozaj ten span veľký. Ja sa vrátim najprv, potom prídem k tej tvojej odpovedi, že ten dopad, ktorý tam je jasné, že keď vyjednávame nejakú dodávku, tak to je hneď vidno. Hej? Ale dennodenne prebieha vyjednávanie medzi kolegami. Hej? Kto čo komu dodá, dokedy, čo najprv komu a tak ďalej, tak ďalej. Vždy bojujeme s limitovanými zdrojmi a tí kolegovia spolu vyjednávajú dennodenne a nemusí to byť ani nadriadený, podriadený. To je ďalší level. Na tej istej úrovni. Áno. A tu hovoríme o firemnej kultúre. To je to, čo dnes firemná kultúra sa považuje za jeden z najväčších má teda najväčší potenciál ako na konkurenčnú výhodu, lebo je ťažko kopírovateľná. Teraz si predstav, že tí ľudia zvládajú aspoň základné techniky vyjednávania. O koľko lepšie by vedeli naozaj spolu vyjednávať a o koľko lepšie by mohli robiť tie dohody spolu. Hej. Ďalší level je nadriadený, podriadený. Vedúci a bežný pracovník, riaditeľ a vedúci. Hej. Vždy, proste keď ide o to, že ja tebe idem dať nejakú úlohu, tak je jasné, že je tu vyjednávanie, pretože ty nemusíš mať na to zdroje, nemusíš mať na to čas, nemusíš to zaujímať, nemusíš mať na to kompetenciu a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Ak máš tú techniku a vieš so mnou vyjednať tú dohodu tak, že povieš, vieš čo, ja to teda, dobre, vieš čo, takzvané falošné áno, ja to urobím. A vieš, že nemá šancu to urobiť, že to nestihneš, že 4 ďalšie veci nestihneš ešte aj okrem toho, ale nemáš tú techniku vyjednať a povedať naozaj distingovaným spôsobom tomu svojmu nadriadenému, že nemáš na to zdroje tak, aby si ho neurazil, tak, aby si tie zdroje od neho vypýtal, tak, aby on pochopil, že keď tie zdroje ti nemôže alokovať, tak jednoducho musí urobiť kompromis v tom zadaní. Čiže toto sú veľké veci. A potom samozrejme ideme k tomu, čo je očividné. Vyjednáme, hovorím, 10, 20, 30 miliónový deal. To je jasné, hej, zhruba čo sa tam deje. Ale tieto tie mikrodohody a tie stredné dohody medzi manažérom a podriadeným, ja nerad používam slovo podriadený, vždy som sa tomu vyhýbal, pre mňa je to kolega. Proste tam vzniká naozaj veľmi zaujímavý potenciál na konkurenčnú výhodu. Hej? Lebo si zober, že si projektuje manažer a ja poviem, vieš čo, Májo, dokončíš ten projekt dovtedy. Ty vieš, že není šanca. Ale si naučený na poslušnosť, poviem, dobre, jasné, urobím to a vieš, že nemá šancu. Aj tak, skôr alebo neskôr príde k tomu, že sorry, nedá sa to a platíme penále, lebo meškáme. A potom z tejto obavy o stratu statusu alebo o stratu do nejaké dôvery, z tohto strachu, z tejto obavy, nakoniec v podstate klamem toho svojho šéfinka a
sú ďalšie štatistiky. Tie štatistiky celkom dokážu aj slúžiť, alebo nám dokážu lepšie nazrieť na veci. Hovoria o tom, že až 75% potenciálne výborný dohôd sa zastaví práve v internom prostredí firmy, kde sa firma nedokáže dohodnúť na ďalšom postupe. A v tomto kontexte je veľmi dôležité to, ako nevedia vyjednávať, ako nevedia nejakým spôsobom prejsť cez to nejaké nie. Pretože vyjednávanie obsahuje hlavne tie dve nosné línie a to je, že máme nejaký spoločný prienik, spoločný cieľ a je tam nejaké nie. Ja som zrozený z tej štatistiky, že 75% potenciálne dobrých dohôd zastane a nikdy nevyjde kvôli tomu, ako je nastavená interná firemná kultúra. Áno, lebo to je ďalší efekt z toho mojho vzdelávania sa, že nie pre mňa z tej výchovy znamenalo nie. Hej? Pre teba a cesta nevedie. Presne tak. Pre teba ako pre vyjednávača je to hurá, máme tu vyjednávanie, máme tu nie. Oslava, ideme na to. Začína robota. Vieš? A teraz si zober, že tak sme sa bavili o tej výchove. Nie, jednoducho do kina nepôjdeš. Počul si, otec povedal nie. Vybavené. Vieš, a to je, že denný tréning a tá frekvencia proste tej spätnej väzby, ty to máš, či chceš alebo nechceš, zakodované v tej svojej hlave, v tom svojom mozgu, že nie je nie. Čiže keď prídeš do práce a niekto ti povie nie, nie. A starším sa neodvráva. A nie. No nie. Konec. Čiže toto je ďalšia veľká vec, ktorú som si akože všimol pri tej metodológii vyjednávania, že nie je začiatok, to nie je koniec. Presne tak. V podstate je to veľmi, veľmi náročná, nepríjemná disciplína, keď robota začína pri nie. A niekto sa s tým stretne prvýkrát, možno až teraz priamo pri sledovaní tohto podcastu a možno až práve teraz počul, že on povedal nie a mne začína robota. Že aj to je možno nejaký moment. Milan, mnoho ľudí sa ma pýta, čo taký policajný krízový vyjednávač robí v biznis priestore. My to možno vieme, čo robí a vzhľadom tomu, keď ti poviem rukojemická dráma, vydieranie, osoba, ktorá demonstruje úmysel samovraždy alebo barikádová situácia, sú to v podstate policajné slangové výrazy. Čo to v tebe evokuje v kontexte biznis priestoru? To sa bežne, samozrejme, nie tak sa to nazýva, ale bežne sa dejú porovnateľné, možno identické situácie v biznise. Hej? Ja neviem, keď začneme naozaj z tých základných vecí, jednoducho kolega sa zaťal a jednoducho nekooperuje. Hej? Čo s tým? Hej, zabarikadoval sa. Situácia. Presne tak. A nevie s ním pohnúť, lebo neviem, čo sa stalo a prečo a aká kumulácia rôznych príčin tam za tým je. Hej? A zase poslušný Milanko alebo Majko povie, nedá sa. Naučená bezmocnosť. To nám tiež dobre ide. Jeho ticho je vlastne nie. Tak. Hej, a potom samozrejme sú ďalšie situácie, ktoré sú naozaj veľmi ťažké. Ja neviem, partner ti nechce zaplatiť faktúru. Hej. A ty vieš, že teda... To znie, že si rukojemník. Presne tak. Hej. Ty vieš, že ak ti to nezaplatí, banka ti už žiadny kontokorent nedá a ty v piatok máš výplaty. V piatok máš výplaty a prídu robotníci a povedia, hej, ja som si odrobil, tuto mi zaplať. Celkom dráma. Samozrejme. No. Hej. A ďalšie veci, napríklad z môjho biznisu. Hej. Máš tam projekt, ja neviem, 1000 bytov, 280 ľudí čaká na prácu a niekto sa ti odvolá. Hej. Bez očividného
bez očividnej príčiny, hej, doslova špekulatívne, to sa vlastne deje v developerskom biznise, že on sa odvolá, on nepríde za tebou, že to mi zaplať 300 000 a ja to stiahnem. On čaká, lebo odvolá sa do 20 vecí a niekde sa môže stať, že teda niekto príde a jednoducho, a teraz ty si zober, že v akej si ty situácii. Hej? Si v situácii, že budeš čakať. Budeš čakať 2 roky, kým sa to celé všetko prebehne cez úrady a tak ďalej. To znamená, že ty si nemôžeš dovoliť držať 280 ľudí vo firme 2 roky bez toho, aby mali čo robiť. Hej? Ty musíš zredukovať tú firmu na ustateľné minimum, hej, čo môže byť, ja neviem, 150 ľudí. Hej? A teraz čelíš doslova, že dileme, že čo ideš urobiť. Hej? A mať tam naozaj tie policajné techniky, a to by som zaplatil naozaj za to veľa peňazí, ak by prišiel niekto a povedal mi, ako vyjednávať, povedzme v takejto situácii, tak, aby som dosiahol úspešnosť. A nemusela by byť ani taká vysoká, ako si hovoril, že majú policajní vyjednávači. Hej? A to hovoríme o obrovských peniazoch. A v podstate v tejto chvíli sa to možno aj hodí do kontextu toho, možno informácia, že my dvaja sme práve za účelom tejto prínosnej synergie spojili tie sily a supportujeme, napomáhame teda určitým skupinám, aby sa možno vyhli takýmto stratám na finančnej úrovni, na statusovej, vzťahovej a tak ďalej. A 16. mája 2026 v hoteli Premium Bratislava vás pozývame na tréning Milan Murcko spoločne so mňou, tréning exekutívneho vyjednávania. Milan, prečo by mali ľudia prísť na tento tréning? Chceme ukázať, že samozrejme môžete pokračovať vo vyjednávaní tak, ako ste to robili doteraz, ale dá sa to robiť na oveľa lepšej úrovni, s oveľa lepšími výsledkami, aké ste zaznamenali doteraz. A netreba na to ani veľa času, ani veľa investícií, aby ste zlepšili výsledky firmy práve tým, že zvládnete metodológiu vyjednávania. Viac informácií na www.mariobajs.sk. Tešíme sa. Čas je neúprosný a pozerám, že približne hodinku prebieha náš rozhovor a ten čas s tebou mi vždy tak rýchlo ubíja. Milan, čo v tejto chvíli zostáva nezodpovedané, nevypovedané? Myslím si, že veľa toho zostáva naozaj nezodpovedané. Takže pokračujeme ďalších 5 hodín? Či? Nie. Práve to som chcel premostiť, že toto je začiatok informácie. A naozaj, ak sa chcete vydať po tej ceste ďalej, tak je to neustále zlepšovanie, zdokonalovanie sa. Má to len začiatok, nemá to koniec. A majstrovstvo dosiahnete naozaj opakovaním a učením sa. Takisto ako, ja neviem, dobrý pekár, najprv musí byť učeň, potom je tovariš a až potom je majster, ktorého je ťažko kopírovať. Každý sa zaujíma o to, že chce byť majster, ale bez toho, aby bol učeň a tovariš, to nejde. Čiže účel celého toho podcastu je načrtnúť, o čom to celé je a pozvať vás do diskusie a do vzdelávania. Ukončovať rozhovor po Milanovi je ako spievať po Gotovi a na to by som si netrúfol. Takže nechcem si brať záverečné slovo, iba teda si zoberiem nejaké slovo. Ďakujem všetkým tým, ktorí to dokázali pozerať, čo sme rozprávali až do tejto chvíle. Ďakujem aj tým, ktorí to nedokázali dopozerať. Ďakujeme sebe. Ďakujem ti, Milan, že ako vždy som sa s tebou cítil úžasne pri našich debatkách. A ešte budeme pokračovať ďalej, lebo ideme spolu ešte do auta a čaká nás hodina cesty. Teším sa na ďalšiu našu takúto debatku nejakej najbližšej dobe. Mňa fascinuje tá synergia, ktorá to funguje. Vieš, že naozaj tie veci zapadajú do seba takto, že to, čo ja mám odžité v biznise a chýba mi z toho, čo ty si zažil vo vyjednávaní, sa pekne dá sklbiť do jedného veľmi uceleného know-how, ktoré
určite pomôže mnohým ľuďom, ktorí sa o to začnú zaujímať. Nedá mi, vždy keď sa stretnem s Milanom, tak si musím pozerať hodinky, lebo viem, že Milan je veľmi zaneprázdnený človek. Milan, koľko ešte máme času na našu debatu a musíme si dať veľký pozor, pretože by sme sa dokázali debatovať celé dni a to by nám asi niekde potom zase inde chýbalo, ale... Majo si myslí, že debatujeme, ale ja sa učím. To je Milanová skromnosť. Takže ešte raz super. Ďakujeme pekne. Vidíme sa. Držte sa.